Mechanická polohovacia posteľ Unizdrav má jednoduché ovládanie a nájde využitie nielen v opatrovateľských a zdravotníckych zariadeniach, ale aj v domácom prostredí. Výhodou postele je pevná kovová konštrukcia, sklopné bočnice, mechanické ovládanie. Rošt postele je vyrobený z masívnej nehrdzavajúcej ocele. Otočíme ho hore nohami. Na železnú konštrukciu upevníme piesty, ktoré nám budú posteľ polohovať. Upevníme ich skrutkami. Skrutky utiahneme bydlicovým kľúčom. Týmto spôsobom zmontujeme aj druhý piest. Piesty musíme zmontovať aj na opačnej strane, a to ku voľnej konštrukcii postele. Opäť použijeme skrutky, podložky a matice. Nakoniec pre lepšie utiahnutie skrutiek použijeme bydlicový kľúč. Takto pripravený rošt otočíme piestami smerom dole a následne nasunieme na čelá postele. Kolíky na rošte zasunieme do zubov na čele postele. Pre lepšiu manipuláciu odporúčame montáž 2 osobami. Madlá postele otočíme správnym smerom, červenou poistkou smerom ku nožnej časti postele. Zaskrutkujeme skrutkou, podložkou a maticou. Madlá obsluhujeme stlačením červenej poistky. Prestrihneme všetky uťahovacie pásky. Posteľ ovládame otočným madlom. Pravé madlo slúži na zdvih nôh. Ľavým madlom ovládame chrbtovú časť. Nakoniec vložíme hrazdu a upevníme skrutkou zo spodnej strany. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.